Čaute ľudia, ja som Sandwich a vítam vás do nového videa. Dneska si tu ideme zahrať Skúsa nesmia challenge a môžeme ísť na to. Neviem čo. Dobre. Skúsa nesmia challenge. Snáď sa nezasmejem a dúfam, že to vyhrám. Ježiš. Toto sú takí tí bezmozgovia, chápete? No, podľa mňa sa šmykne alebo dačo. Také malé babetko. Joj. Jaj, toto som tak kde videl. On na ňo hodí smeti, chápete? On hodí smeti, bum, hodí. On si ho ale nevšimol to. Neviem prečo si ho nevšimol. Dúfam, že prežil, ale... Deja vu. Ježiš. Čo urobil? Press before activity. No toto. To bol asi nejaký opilec. Toto som videl na... No. On sa smie... To spadne podľa mňa. Podľa mňa spadne. Spadne? Hovoril som. Spadni a spieva ďalej. Dobrý motorkári, no. Ale asi si buchol medzi nože. Moje medzi nože. Nechcel by som. Dúfam, že sa vám video bude páčiť, ak áno, podporte ho lajkom a odberom. To som videl. On rozbieskol. Áno, presne tak. Jak som hovoril. Jaký frajer. Ináč ja chodím na tenis. To je nejaký frajer. Nejaký prezident? Trump. To je Donald Trump. Nejaký naštvatý. Toto je... moje medzi nožie, nechcel by som. Ona si chce umyť ruky, ale nejde to. Prepadne sa. Či? Prepadne sa. Hej, jak som hovoril. Nechcel by som studená voda, no. To nebolo smiešné, to bolo skôr zle. Jaj. Čo tam bude? To bol nejaký typek? Čo to bolo? To sú nejakí typci, to čo tam robia? Toto je úplne cringe, toto. No nechápem, jak toto môže byť také cringe. On ich zastrelil potom. To aj pokračovalo ináč. On toto doňho kopne. Chytaj. Chudák. Jaho. Ping-pong? Nejaká Čína, alebo čo? Moc toho nechápem. To čo je za blbosť? Obraňujú. Americký futbal. A ďalej.
Hodí to do něho. To je nějaký posero. Nějaký poserko? Či to je len nováčik? Malé děcko. Ja už som podľa mňa behal rýchlejšie. Nechcel by som. Čaká, to bol malé decko, čo si robil? Aha, super, to sú bezmozgovia. Čistí bezmozgovia proste. Prepadni sa. Bezmozek, proste bezmozek. Fuj, to čo bola za hnedú vodu na začiatku. To je podľa mňa nejaký fake, to nikto nemôže mať toľko kačiek. Tu by som to ukončil, ak sa mi video páčilo, nezabudnite dať like a odber a tu by som to ukončil. Čaute!